Pôst sa pre mňa spája nielen s prípravou na Veľkú noc, ale aj s prehlbením vzťahu s Bohom. V dnešnom príbehu o Abrahámovi žiada Boh od neho, aby obetoval svojho jediného syna Izáka. Izák sa Abrahámovi narodil v pomerne vysokom veku. A jeho narodením Izák videl naplňanie Božieho prísľubu, ktorý mu Boh dal už oveľa skôr, že jeho potomstvo sa rozmnoží a bude ho ako hviezd na nebi. Zrazu prichádza Boh s požiadavkou, aby Abraham obetoval svojho syna Izáka. Abraham podsluchne a v poslednej chvíli Boží anjel zasahuje a zachraňuje Izáka. Abraham sa tu ukázal ako muž plný viery. Abrahamovo rozhodnutie počúvnuť Božiu žiadosť znamenalo preňho zrieknúť sa vlastných predstav o budúcnosti. Sú okamihy v našom živote, keď sa nám zdá, že nám nič nevychádza podľa našich plánov. Keď sú veci na ruby a my sa cítime úplne beznádejní. Pôst je obdobím, keď môžeme sa zrieknúť týchto vlastných predstav. Keď príjmeme vlastné neúspechy, dokážeme sa nad ne povzniesť, zveríme sa Bohu a jeho prozreteľnosť. Toto je odkaz aj pôstu, keď môžeme využiť aj vlastné neúspechy na to, aby sme prehlbili vzťah k nášmu Bohu.